Tento diel Makeup and Gossip ti prináša Maybelline New York. Ahojte, je nedeľa, to znamená, že vy pozeráte show Makeup and Gossip a ako vidíte, tak vždy sme tu v tomto krásnom priestore salónu Beauty Factory a mojou dnešnou hostkou je krásna spevačka Rony. Rony, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. My sme sa rozprávali spolu po telefóne, že budeme si robiť teraz taký trendový make-up, ktorý sa nazýva, ako si ho nazvala, povedz? Espresso make-up. Espresso make-up. A ukáž nám ešte predtým, než začneme, také tvoje najobľúbenejšie produkty, bez ktorých nikdy neodídeš z domu. Moja kabelka totiž to pozostáva, že... Už to vidím, samé lesky. Z leskov a ceruziek a z ďalších leskov. Mm-hmm. Nejaká vaňavka, hej, ano. Samozrejme. Barbie zrkadielko. Takže to si úplne... Aby som sa videla teraz, a ano. Posledné je, že... Ďalší trblietali. Toto mám veľmi rada. Toto je talianská kozmetika, ktorú som aj ja objavila v Taliansku. Je to niečo ako púpa, nie? By som povedala. Áno, podľa mňa je to veľmi podobné púpe. No dobre, no tak začneme. Ty si tu šéfka, takže ja pôjdem vlastne úplne podľa teba. Takže čím začíname ako prvé, povedz si. Dobre, ja začínam, že s obočím. Lebo väčšinou ho pokazím, takže si ho potom vždycky umiem. A to je vlastne mydlo, aby sme povedali divákom. Áno, áno, áno. Ja si vlastne vždycky to obočie nejak zafixujem, aby nelietalo kadetade, lebo ho mám teda akože dosť husté, takže ho nejak úplne že nevyčesávam do... Do úplne do strapatania. Áno, áno, ja to skôr len tak akože trošku rozšírim a sčešem, aby bolo. Dobre. No ja si z toho robím takéhoto dikobraza inak, by the way, vždy na prvú. Áno, že si obališ vlastne ako keby každý chlpok tým štýlom. Áno, lebo mne tam vždycky niečo odstrelí proste, nakoniec. Husté obočie je akože strašne cool, ale musíš s ním vedieť niečo robiť, čo ja teda... Okay. Viac menej dlhé roky vystupuješ pred kamerami, nie? No je to tento rok 10 rokov. No a nezvykla si si, hej, že stále to tak vnímaš, že... Vieš čo, napríklad ja spievam, že od malička, a stále mám extrémnu paniku, ale že paniku. Aha. Normálne, že pred koncertom ja idem, že dom dlôb. Fúha. Mm-hmm. A je na to nejaký trik? Nenaučila si sa behom tých rokov antidepresíva. Niečo? Neviem úplne. Neberiem ich, a, takže neviem. A ale to... nemám žiadny trik. Mne to prejde, keď som napríklad že na stage. Že už keď tam už keď tam vojdeš, tak už to trošku tak opadne, nie? Po takej tretej pesničke. Začínaš si dávať rovno make-up, alebo si dáš ešte nejaké sérum, alebo vieš čo, ja si vlastne pred týmto celým dávam sérum, ale už som s ním došla vlastne sem. Aj sérum, aj krém. Dobre, tak serum. Ja si rýchlo dám. Ukáž divákom zatiaľ, že aké máš. Také to vidíš z Envy. To je ja teraz také, sérum. Že Instagramový fame to má veľmi veľký. Áno, a ja z Envy, akože dlhodobo som spolupracovala ešte, že nie že nejaké platené spolupráce, ale my vlastne s Natálkou, ktorá je zakladateľka, sme kamarátky, manažérka je s ňou roky, rokuce kamarátka. Takže ona ma k tomu dostala ešte, keď vlastne som ani nerobila spolupráce, že som to používala u nej. Ináč ja som potom použila od NYX Professional Makeup tento marshmallow podklad a je to taký krémik, veľmi príjemný, hydratačný, takže tento je tiež fajn potom ako podklad použiť. Tento mám inak aj ja doma, ja som ešte nevyskúšala. Príjemný, tak veľmi pekne aj vonia. Že nie je úplne taký zmatňujúci, ale naozaj, že hydratačný. To som presne chcela vedieť, že či ťa úplne zmatní, lebo ja mám rada taký, že glowy prirodzený make-up. Vieš, že ani taký... to už nemusím rozjasňovať, že on taký je proste. Ja som veľmi ovplyvniteľná proste TikTokom. Toto bolo, že strašne virálne na TikToku. Samozrejme som si to musela kúpiť. Ja som, že dosť fanúšik Catrice. Je to veľmi dostupná kozmetika. A ja som také, že potrebujem to mať, že všade. Keď sa mi to minie, proste, že mám to. A nikdy som sa nejaké nekupovala, že 600-eurové proste kozmetiky. Nemám na to peniaze. Takže toto je, že pre mňa alternatíva, že brutál, ľahké. Ano. Ja som vždycky chcela teda, aby to bolo, že glowy, nech to není úplne, že zmatnené, ale nech to je krycie, lebo ja a moje mliekové intolerancie sme takto v súžití. Ja som si zase zaobstarala tento Maybelline Perfect 4-in-1 Glow Makeup. Má to takýto smiešný tvár s takouto hubičkou vlastne, čiže sa to tak inak trošku nanaša. Ale ja mám od nich korektor, ktorý je taký istý, len je v menšom tento. Ale tak vidíte, že vlastne je aj make-up v takom istom balení, ale aj tak vlastne ešte ten finish budem robiť húbkou. Keď som opálená, tak používam proste túto štvorku a keď nie som, tak jednotku. No idem to akože vyčekovať, že... A možno aj taký mix by nebol úplne zlý, že si to proste... Presne toto som chcela, že či to ide mi... Túto paletku asi nepoužijem, takže idem na to. Keď sme sa bavili o tom, že vlastne spievaš a že spievaš od malička, od koľka tých rokov? Ešte od troch. Keď som bola menšia, ja som si tak spievala, že sama doma, ešte som nechodila do žiadnej akože nejakej zúšky alebo tak. Skôr som sa venovala tancu. Tancu? To je u mňa taký akože fun fact, že ja som sa venovala tancu, ale nebolo to tiež nejaké extrémne súťaže celosvetové alebo tak. Ale fun fact je aj, že si nanášaš make-up ceruskou. To som ešte nevidela. Ja tak proste...
čo chytím prvé do ruky. Akože niekedy štetcom, alebo prstom, alebo tak, ale už keď to s tým akože mixlujem, tak ja si to takto porozotieram, všetko zašpiniem na vôkol. Ja som tak nejak stále spievala popri tom, ale až niekedy podľa mňa na základke, že tak neskôr sa to u mňa prejavilo, že neviem, tretí, štvrtý ročník, že tie učiteľky si začali všímať na hudobnej, že teda viem spievať, boli také tie školské sláviky všelijaké. Až som sa posunula do nejakých krajských kôl a tam sa to nejak zistilo, že asi teda není to len tak bežné, hej, že len si tak spievam. Došla húbka, a teraz došla na rad húbka. No ja si ťa hlavne pamätám, alebo tak asi najviac si sa tak preslavila na Slovensku, keď ste štyri dievčatá išli spolu súťažiť. Ano. Kde to bolo? Československo má talent? Československo má talent. Že si to pamätám. Som nebola si istá, či to bolo Superstar, alebo čo to... Vieš čo, ja som pochodila všetky tieto súťaže. Ja som bola normálne štanga z všetkých súťaží, kde sa dalo. No, ale vy ale toto ste... bolo a vy babi ste sa poznali, alebo nie. Ste sa spojili niekde v zákulisi, či aký tam je príbeh? A keď si ho určite už povedala veľakrát, ale... Milión, ale akože stále ľudia nevedia, takže je to úplne dobrá otázka stále do každého rozhovoru. Vieš čo, my sme boli na castingu do paneláku. Aha. Toto bol point, casting do paneláku, chceli skupinu nejakú, proste, že... Bicie, basa, klavír, spevák, blablá. A Betka Ferencová vlastne už vtedy hrala v paneláku. To mala byť nejaká vlastne jej kapela. Áno. Vy ste sa teda, že vôbec nepoznali navzájom. Absolútne. Do vás my sme sa normálne spojili v rámci, to bolo v hudobnom štúdiu ešte vtedy v Creative Music House. Veľmi dávno. A oni vlastne vyberali spevačky, typovo sme sa im hodili hlasovo a tak sme skončili ako skupina. A to ste mali koľko rokov? To ste boli úplne mladé žaby, čo? 16? Alebo... Som mala 17. Miška 16, my sme boli vlastne 4, jedna bola najmladšia, Miška bola najmladšia. 16, 17, Laura bola tuším, že 18, my sme boli tak po sebe, veľmi tesne. A Betka vtedy mala, prepáč, 23. Aha, takže Betka bola najstaršia. Betka bola staršia od nás, áno, áno. Ale nechcem klamať, že či 23. No nechcem klamať, Betka ale bola jediná 18, vlastne, takže... no to stále. To sa nemusíme baviť. Čiže vás takto spojili a sadli ste si, lebo tak ako predsa len, že štyri baby, ktoré sa nikdy predtým nevideli a teraz bum, ich spoja a vy ste kapela a teraz akože chodíte aj si teda na tieto súťaže a vystúpenia. Tak ako to teraz tak s odstupom času hodnotíš? Akože na začiatku to bolo, že super, my sme proste si to úplne užívali. Vlastne sa stalo tam to, že každá sme chceli robiť inú hudbu. Jasne. A ja som bola prvá, ktorá vlastne povedala, že toto vôbec není cesta, aby chceli ísť vtedy do Prahy. A ja už som začala cítiť tlak, že vedela som, že nechcem robiť takúto hudbu. A pre mňa bolo, že múvnúť sa do Prahy, že proste strašný krok. Pokiaľ to bolo stále lokalizované na Slovensku, tak som bola, že OK, že však môžem si tu robiť keby niečo, proste stále som tu, ale pre mňa to bol, že tak veľký krok ísť proste do zahraničia, aj keď je to proste, že Česko, ale bol to pre mňa, že veľký krok a vedela som, že sa z neho nebudem už vedieť, ako keby tak ľahko dostať. A tam sa rozdelili naše cesty. Okay. Oni ale ešte fungovali chvíľu. Oni ešte fungovali, ale potom vlastne Betka už teda má nejakú solo kariéru, čiže nakoniec to tak či tak, tak to dopadlo. Asi s tým rozhodnutím spokojná? Úplne, takto, hej, úplne. Akože všetko je tak, ako má byť. Ano. Vieš, že ja by som sa vedela stále predstaviť byť s nimi, ale podľa mňa by sme ani jedna neboli úplne šťastné. Vidím tu aj korektor pod očí. Áno. Či ten si nedávame ešte? My sme ešte? Takí, že lebo ty aj sa také... dávame, aj sa nedávame niekedy. Vieš čo, ja si dám, lebo ja mám kruj pod očami, čiže ja bez... Ja som tak, že jak som sa vyspala niekedy. Bez korektoru ja neodídem veľmi z domu, takže to je to... Ale dávam to tak, že veľmi jemne fresh. Hej, hej, a jasné, ba tak úplne, že trošku. Každopádne Catrice Camouflage. Áno. Brutálny, žijem s ním už roky, rokuce. A ja zase som objavila tento Maybelline Eraser, ktorý je takéto ružovej farby, čiže ak máte zelené alebo modré kruhy, tak takéto niečo je pre vás úplne ideálne. Dobre, takže tvoj taký ten primárny zdroj príjmu je, dá sa povedať, hudba, alebo už si aj taký ten, že influencer? Kde vieš čo, môj primárny zdroj je teraz, podľa mňa Instagram. Po korone to bolo také, že ja som počas korony vlastne hudobne nemala čo, takže ja som úplne prepla na Instagram. A takto nejak u mňa ostalo, len som si skôr pretriedila firmy, s ktorými pracujem, že som si nechala dlhodobé spolupráce, s ktorými som naozaj spokojná. Dobre, teraz je ďalší krok nejak to zafixovať, alebo ideme... Nie. To ideš vyťahnuť. Ja tu mám takúto konturovaciu vec z NYXu, ktorá dúfam, že ešte drží, lebo ja s tým narábam
drží. Drží. Je to konturovacia tyčinka. Dobre, tak začni, kľudne si to nanies a ja si to od teba požičiam. Kde mám? Uh-huh. No a teraz sa držme. Díky zlaté. Akože ja tu mám ja to budem zapracovávať. Ja tu mám síce tento NYX Professional Cosmetic, takéto tmavo-hnedé niečo, tak ja to možno vyskúšam, vidíš, že takú náhradu, že dá sa to aj s veľmi tmavým make-upom. Teraz sa držkajme, hej, idem si urobiť zo seba takéhoto mini indiánka. Mm-hmm. Tuto si to takto ďobnem niečo na oči. Počkaj, bude z toho veľký výsledok, počkaj. Vždy to chcem tak snatched, takže si to tak nejak ťahám, že do vonku aj s tým obočím. Niekedy si tak zamýšľam nad tým, že vlastne v tých slovenských rádiách je najviac počuť, že ja to teraz naozaj nechcem uraziť žiadnych fanúšikov, ani Elanu, ani IMT Smile, ani nikoho takého, ale že nemáš aj tých niekedy pocit, že vlastne tie rádia nedávajú ako keby viac priestoru tým mladým umelcom, že není vás počuť takto, že v rádiu, že... Akože... Ja tomu na jednej strane rozumiem, lebo tie rádia počúvajú, povedzme si na rovinu, že starší ľudia, že tí mladší sú proste závesení na streamoch, ale keď idem do auta, ja si rada pustím rádio. Čiže za mňa, kebyže je tam napríklad viacej slovenskej mladej hudby, aby som sa potešila. Speváčky a speváci mladí ako ty, tak vlastne fungujú presne na streamoch, ako si to povedala. Určite. Akože mne teraz začali hrávať s kýmsi, vlastne čo som naposledy videla, celkom to akože prešlo v rádiách, že sa im to páči a hrávajú to, takže beriem to ako takú skúšobnú asi vec od nich, že oni podľa mňa chcú sami vedieť, že čo tých poslucháčov akože zaujíma. Že ja to považujem stále, vieš, za úspech, že vôbec mladého človeka, že zahrajú v rádiách slovenských. Pre mňa je to, že najviac, ja som na tom vyrastala, že ja som chcela byť v rádiách, časopisoch proste. Ja som sa na to najviac tešila. Mne je ľúto CD-ček ešte. A ako často spevák ako ty vydá album? Ja vôbec, vysvetli mi to prosím ťa ako úplnému človeku, ktorý absolútne nevie, ako to funguje. Že ty vydáš album, dáme tomu je tam 15 pesničiek a ty potom vždy nejakú pesničku z toho albumu hodíš von, hej, a z toho je nejaký virál alebo proste. Vieš čo, ono je to veľmi od interpreta, vieš. Sú tu interpreti, ktorí vydávajú album každý rok. Sú tu interpreti, ktorí vydajú jeden už v živote nič nevydajú. No ja vydávam teraz vlastne prvý album, ja som mala predtým EPčko. A... Ale povedz divákom, čo je EPčko, aby... EPčko je vlastne taká zmenšená verzia CDčka. Ono to bolo tak, že väčšinou tie EPčka sa dávajú iba na streamy už. Ja som chcela fyzicky nosiť, tak som spravila z toho ako keby CDčko. Čiže ľudia mali fyzicky ten album. Ale bolo to teda zmenšenej verzii, že bolo tam 6 pesniček, tuším, tam bolo, alebo tak. A teraz som si spomenula, že vlastne ty si dosť často nahrávala aj s Matejom Zrebným. Áno. Áno, a teraz vlastne som si na toto spomenula, na tieto vaše videjka, tak prosím ťa k tomu, ako ste prišli, alebo... Lebo on vtedy, tuším, tak nejak začal spievať, nie? Nejak s tebou. Akože k nám dvom, ako sa došlo? Áno, ako sa to vlastne celé začalo, ale ešte predtým mi ukáže, že čo ideme si robiť, aby sme popri tom Ja idem teraz robiť tento highlighter, ktorý vyzerá, že odpadne odtiaľ podľa mňa, lebo... Tak obyslím iba tak trošku, vieš, iba tak špičku. Vypadol ty. No. Tuto ideme dodať môj glow a stále je to hnedé, lebo ten highlighter není úplne, že iba... A tiež to NYX, hej, to je stále značka. tá istá vlastne konturovacia tyčinka. Ja mám zase nejaký. On je taký, že keď ja som úplne biela, tak aj tak to vyzerá, že už... On je taký zlatisto, taký šampanský. Čiže super do nášho espresso make-upu. Čiže si odávaš tuto na tieto lícne kosti klasicky. Áno, a ja to ťahám vlastne až tuto, na dobočie. Aha, že aj na dobočie. Lebo chcem ten glow tuto. Áno. Chcem tam podobočie. Také ožiarené. Áno, ja to chcem, že úplne, že lesklé. No a Zrebný. My sa poznáme ešte z čas For Someone. Lebo Matej, áno, extrémne dlho. Matej totiž to začínal ako fotograf. Ale tak toto som vôbec o ňom nevedela. My sme sa zoznámili na nejakej akcii, kde sme boli s babami a on tam fotil. Ale fotil také, že zákulisné foto, alebo nejaké profi portréty? On bol taký ten, normálne, že čo ho volali na akcie, aby mal výstupy. On mal aj firmu nejak, že tak sa venoval tým fotkám aj stuškovým a všeličomu. Tak toto počujem prvýkrát. No, sám. Treba, máte, ja som zavolať na make-up, on to porozpráva. Takže my sme sa takto vlastne zoznámili a potom on začal točiť videá, také tie vines všelijaké, hej, že vtipné. A my sme sa nejak tak akože evidovali stále, že sme boli za dobré, vždy keď sme sa videli. A párkrát ma zavolal, či mu neprídem zahrať niečo, nejakú malú rolu. Ja som sa na tom strašne vždy bavila a raz od neho došiel nápad, tak akože už neskôr, že ho vlastne baví veľmi hudba, že či by som išla s ním do úplného experimentu, že by sme robili proste vtipné videá, ale že hudobné.
Takže čo môže byť lepšie spojenie ako to, že máš niekoho kamaráta, ktorý robí vtipné veci, mm-hmm. ktoré ťa bavia, lebo je to mimo tvojej práce vlastne, nejaká, že mimo komfortnej zóny. A on chce ísť mimo komfortnej zóny. Mm-hmm. Že sme sa vlastne obidvaja nejak tak akože ťahali z tej komfortnej zóny. Tak som povedala, že poďme, že však keď to bude flop, tak no to, jak keby sme v živote nezažili žiadny flop. Jasné. A nakoniec to bolo, že dosť úspešné. No ideme na tiene, ktoré proste ja neviem ako robím, takže mám tu takúto bronzovaciu paletku, konturovaciu od Essence. Úplne, že simple. Vždy si na to zoberiem nejaký, že menší štetček. Ja mám zase klasicky tento môj mix, pretože tam mám úplne všetky možné odtiene. S mojimi šikmými očami musím nanášať niečo takéto. Ešte sa potom dostaneme ale do tmavších podľa mňa tieňov. Takže tuto je si na taký tmavší tieň, hodziak. Uh-huh. Len nech tam je. Ešte ho budeme blendiť. Dobre. A ťaháš ho tak smerom dovon, že sa mi zdá? Áno, áno, ja si robím taký... Také mačacie oči si presne, robíš. Presne. A každý album obsahuje jednu takú tú známu pesničku, single, nie? Mm-hmm. Dobre to hovorím? Áno, áno, áno. Som úplne vedla. Nie, dobre hovoríš. A ty už ten single máš vonku, že už sa vie, ktorá to je? Ja som vydávala, že 3 alebo 4 veci a z toho vlastne všetko sú single. Single je to, čo sa rozhodneš ako keby, aby promovalo ten album, bo je to teda jedna pesnička, ktorá ide von, mm-hmm. hej. Čiže ja už som dala 4 z toho albumu, a ktoré sú vlastne single, ale úplne neviem, že či je tam tá nosná. A nemáš takú tú, že toto je tá, že toto je tá úplne, čo keď vždy, keď ju počuješ, tak vieš, že this is it? Áno, 2004. Pre mňa je to, že 2004. Mm-hmm. To bol vlastne prvý single, ktorý som vydala z toho albumu a je podľa mňa, že najviac... Tak potom je rozhodnuté, tak potom najviac vieš, opisujúci. Ktoré? Ale neviem, že či pre ľudí. Vieš čo, je to taká klubová 2000-ková vec, naozaj, mm-hmm. že by som to prirovnala... Také retro, ako keby. Áno, áno, že... celý ten album mm-hmm. bude vlastne retro, úplne. Ja tam dávam vlastne prierez hudby, ktorá ma nejak formovala. Mm-hmm. A v podstate sú to, že 2000-ky. A kto ťa tak formoval? Koho si počúvala v takom veku? Za mňa to bola, že najviac Christina Aguilera. Mm-hmm, Britney jasné, Spears, mm-hmm. Justin Timberlake, J-Lo, mm-hmm. Aliach napríklad. Jo, áno, to si pamätám, ona potom vlastne havarovala na lietadle. Ježiš, áno, to je normálne taká škoda, že... Mm. Ale to teraz má veľmi silnú fanúšikovskú základňu. Extrém. No, dobre, dali sme si tiene. Ano. Takéto, flakové. Vieš, čo si stala len toto trošku viac na toto oko? Tam to máš ako keby menej. Môžem? Mm-hmm. Moje padnuté oko, toto napríklad. A naodol, ty máš také exotické oči, ty vyzeráš tak azijsky. Akože mňa to veľmi baví, ten výzor, malovať to, je na nervy. Na toto mám potom takýto veľký blendujúci štetec. Áno. Vôbec neviem, ako to nazývať. A ja to proste len... A s tým si to taký čistý, tak ja si... Žďupkám, aby to išlo dostratené, aby to nevyzeralo, že tam je proste modrina. Je veľmi dôležité každý tieň potom s takýmto blendovacím, košatým, čistým štetcom, potom okrúhlymi pohybmi si takto rozblendovať alebo rozmazať úplne dostratená, aby neboli vidno vlastne ohraničenie toho tieňa. Ale mám tu ešte ten teplejší tieň. Ten si dáš na viečko? Ten si dám, že nad to. Aby to nebolo proste studené, že ja to robím ako keby také ohraničenie toho tieňu. Že ja to dávam už vlastne odtiaľ to niekde. Uh-huh. A iba si to tak nejak prebehnem aj s tým tieňom, aj ponad neho. Ale zároveň si vlastne dáš ten tieň aj na zbytok viečka. Áno. Takže milujem takéto líčenie, že ani ti netreba veľa produktov a o tom vlastne aj filozofia podľa mňa tohto cappuccino alebo latte make-upu, ano, ano. Že na všetko použiješ naozaj že jednu konturovaciu paletku a z toho si vieš robiť všetko. Make-up. No a ja opäť beriem hen ten veľký štetec, ktorý neviem kam som dala. Áno. Tam blendovací a celé si to tam rozblendujem, aby to vyzeralo ako jedna guča. Mm-hmm. Ktorý mám v ruke. Tuto idem, že tmavý tieň. Dobre. Snažím sa ho tak vždycky naťupkať, aby mi nezliezol. Ešte som mala taký ploský štetec niekde. Myslím to niekedy, no ešte uvidíme. A s tým si ideme podmalovať, tak? S tým ideme dole, no. A ideš po strana. Celej dĺžke, alebo iba tu si idem po celej, ale snažím sa, že čo najtenšiu, mm-hmm. ako keby tú tmavú, lebo ešte budem dávať po to tú svetlejšiu. No a aké máš... plány do budúcnosti, lebo teraz si povedala, že teda vydávaš album, takže na to sa určite tešíš, budeš mať asi veľa proma spojené s pesničkami, nie? Tam sa nejak aj koncertuje, chodí po Slovensku alebo po nejakých akciách. Presne, toto teraz vlastne riešime, že no dokončovanie tých pesničiek samozrejme, lebo ešte sme neni hotové, takže toto je že najväčší proces. Mhm. Ale teraz sme začali riešiť vlastne túr, ja som ešte nebola na turné, lebo vlastne s EPčkom sa malo ísť, mm-hmm. no bohužiaľ došla korona, takže presne vtedy, jak si ja som mala začať túr, proste lockdown. Mm-hmm. Takže teraz vlastne pôjdem na prvú túr. Áno, čiže človek si normálne môže kúpiť lístok na tvoj koncert, alebo to ano. Je
Hej, tak? Som nevidela, že či to v rámci nejakého festivalu? Nie, nebude to tak, že pár zástavok po Slovensku zatiaľ. Akože chceli sme aj Česko, ale uvidíme teda, že ako sa to ujme. A máš takú, že silnú základňu fanúšikovskú aj v Čechách? Je ich tam dosť, len stále to neviem proste, že odhadnúť, že či je to také, že vieme urobiť tur v Čechách. Ja stále neviem, či je toľko ľudí vlastne na Slovensku, že či sa tam dojdu. Hovorím, ja idem vždycky na každý koncert s tým, že či tam niekto vôbec bude. Áno, že máš takýto mierny stresík a ja určite verím tomu, že to dopadne dobre. Takže extrémne som z toho vystresovaná, ale presne preto, že akože ja viem, že to bude super, ja do toho dám úplne všetko, pracovne, fyzicky, čo bude možné, ale neovplyvníš to, či tam tí ľudia budú alebo nebudú, či sa budú baviť alebo nebudú, či to je pre nich. Z tohto mám ja stres, že? A kedy má byť ten koncert? Čo môžeš odpromovať? Vieš čo, plánujeme to na november. Bude vlastne nejakých 5 alebo 6 zastávok, uvidíme, ako sa to podarí. Každý víkend by som chcela aspoň jednu. Krst bude v Bratislave, to je isté. To bude vlastne najväčšia zastávka, kde budú aj hostia. Práve dohadujem termíny, kedy kto môže. Budú tam hostia, ktorí budú vlastne aj na albume. Jediná zastávka asi, kde sa nám podarí spojiť všetkých, lebo nie je to proste fyzicky možné, keďže každý hrá. A ostatné zastávky sú ešte také, že v nedohľadne. Bude ich tých 5-6, ale že stále nevieme, že kam. Potom vlastne, ak pôjdete, tak časom tak uvidíte, že čo kde ako naplánujete. Áno. Niekedy v septembri, v polovici by sme chceli vypustiť finálny zoznam, kde kto môže ísť a spustiť nejaký predpredaj tých vstupeniek. Takže ďalší krok, keďže tie nemáme, je obočie. Je to Nyx Lift and Snatch. Ja mám tiež Nyx. A je to len taká klasická ceruzka. Takže chlopky si ideme robiť. Ja si idem, že chlopky mám. A toto je, že najviac sa trásem pri tom. Vždy, extrémne. Ďalej ideme špirálu. Podľa mňa poďme do špirály. Dobre, tak poďme špirálu. No ja používam túto Maybelline Falsies Real. Tá je super. Neviem, že či ju poznáš, pretože ona má v sebe také jemné vlákna. Čiže čím viac vrstiev si dávaš, tým viac si tie mihalnice narastú. Lebo vlastne to si kúpim. To ja potrebujem. A reálne akože máš toho dlhé mihalnice. Nie som síce na TikToku, ale je to tiež taký trend. Neviem, či sa sa chytilo na TikToku. Toto ma úplne obišlo, takže som zvedavá. Ja mám špirálu. Čo mám za špirálu? Od Dermacolu. A používam už asi, že 2 roky, no s tobou premieňam, ale mám taký lifehack, že ona musí byť trošku staršia. Ja mám teraz úplne novú, takže neviem, či sa mi to podarí. Milujem, keď je špirála, že mesiac stará už. A ja mám toto isté. Že už proste je taká suchšia, tak. Lepšie mi drží, lebo keď je úplne nová. Tak musíš dávať 50 vrstiev. Presne. A to staršia úplne jedným ťahom ti krásne zlepí. Ja to mám tak rada. Ale ty máš priateľa, no tak mi ešte o tom povedz trošku viac, že koľko ste spolu, ako ste sa zoznámili. No sme spolu 2,5 roka, ešte priateľ je odo mňa starší, dosť, ja som vždycky bola vlastne na starších chlapov. Tam bola taká sranda, že my sa poznali vlastne 10 rokov, ale ja som bola u neho vlastne ako klientka ešte z For Someone, on bol náš producent. Ale? A vtedy ja som bola, že malé mačiatko, žieňatko, ktoré akože ešte ani by nepozrelo na takéhoto chlapa, lebo on bol vtedy reálne, že dospelé, som mala 17, hej, čiže to bol, že pre mňa veľký rozdiel, ale jak som dospela, my sme sa nejak tak akože míňali životom, že sem tam sme sa stretli na nejakej akcii alebo niečo, ale nič strašne special, že nestretávali sme sa sami, hej. A ja som sa rozhodla robiť, že konečne album a taký nejaký veľký krok v môjom živote hudobný, tak som sa rozhodla ísť k nemu. Lebo on bol pre mňa vždy, že najlepší proste na trhu. Vždy som si povedala, že keď proste raz už zarobím a budem mať peniažky na to, aby som sa mohla proste venovať hudbe a sebe, tak pôjdem k nemu. No, tak som došla, už som neodišla. No. Že vlastne niekedy ten pravý na teba čaká, len to proste, alebo sa aj poznáte, len to proste trvá. Áno, že my sme sa tak nejak obchádzali a predsa len bol tam fakt ten vekový rozdiel, že on je od 12 rokov odo mňa. Čiže naozaj v tých 17-tich to bolo, že to by bolo divné a vôbec tam nič neprebehlo. Ja som mala vždycky strašne rada, že vždy, keď mi niekto povedal, že Maxo, tak som strašne pekne o ňom rozprávala, bol mi strašne sympatický, že som k nemu okamžite mala nejakú takú náklonnosť, ale skôr som to brala tak, že niekto ti proste v živote proste sadne. No a ako to hodnotíš, keď sú obidva partneri v podstate z rovnakej branže, alebo vlastne nemáš ten problém, že potom pracujete aj spolu doma, keď ste? Najhoršie. Vieš čo, ja som to vždy chcela. To bol proste, že sen pre mňa mať niekoho proste z branže, niekoho, kto je hudobník, alebo proste producent, alebo gitarista, alebo niekto, kto sa proste venuje hudbe, aby sme si rozumeli a zistila som, že to bolo to posledné, čo som potrebovala. A ešte mať proste svojho frajera za producenta, ktorý ti má ako keby šéfovať a povedať ti čo. Lenže my sa tam vlastne producenti obaja, takže sa tam hádky, hocčo, akože talianská domácnosť totálna, lebo on má na to názor, ja mám na to názor, zle. Ako náhle ste už v nejakom bližšom vzťahu, ako len proste pracovnom. V pracovnom vzťahu si nedovolíš ako klient povedať niečo producentovi, že ho to naštve, alebo urazí, alebo ho ráni.
A toto nám už tam padli hranice. Jasné, ja sa rozumiem. Čiže on mi niečo povie, sa zdujem, alebo sa rozplačem, alebo že no ešte raz a odchádzam. A on to má proste veľce podobne, takže niekedy je to akože bolestivé, ale začiatky boli takéto, že my tým, že sme si hneď začali v podstate, tak začiatky, že nám hranice hneď padli. Jasné. A začiatky boli, že ťažké nastaviť to. A po takom roku už sme tak nejak začali chápať, že kto čo potrebuje, ako komunikovať, aby sa to nejak akože hýbalo. A už lepšie. Super, už lepšie. Super. Ale stále sú tam teda kleše. Ale tak to by bolo aj vo vzťahu s hocikým iným, akože povedal. Akože si. Áno, ale teraz je to také, vieš, že my spolupracujeme, dokonca máme štúdio doma, čiže my to máme všetko v dome. Čiže všetko máte v jednej domácnosti. Je to hrôzne niekedy, lebo o čom sa máte rozprávať? Robotu máte rovnako, vieš, kebyže máš inú prácu, tak dojde proste čavo domov a povie ti, že no, tak toto a toto a my, no čo mu poviem, že no, mám akože producenta, fú, to je ale veľká. Nemôžem ani pohovárať, vieš, čo mu poviem. Ale akože na druhej strane je to, že zázrak, lebo je to dokonalé. Na jednej strane je to veľmi magické, na druhej je to problematické. Chápem. Ideme krok na pery, ešte budeme dávať ceruzku do očí. Čiernu. Čiernu. Dobre. Ja mám takú, že ona je čierno-hnedá od Maybelline Tattoo Liner, čiže ona naozaj že vydrží veľmi, veľmi dlho. Odporúčam, je super. Ja mám úplne, že basic čiernu, najčiernejšiu, aká sa dá normálne, že 01 Black od Essence. Úplne, že obyčajná. A dávame ju úplne dovnútra. Dobre, takže ideme teraz na pery. Ukáž, že čo máš na pery, do akých farieb pôjdeme, predpokladám. Mám tu nixacké všetky ceruzky. Je to, že Nude Truffle, Nude Beach a potom tu mám, áno, a potom je tu Espresso. Espresso, čiže to je úplne na naše líčenie. Áno. Dobre. A ty si tu obkreslíš tie pery a aj si vyfarbíš. Presne tak. Kontrukou. Všetko je na všetko ceruzky. Ja sa teraz opýtam takú trošku možno citlivejšiu otázku, ale predsa len akože tento showbiznis a tak, aj medzi možno spevákmi, hercami a tak veľa z nich sa popriznávalo, že malo možno problémy alebo skúsenosti s drogami alebo s alkoholom. A ja som zachytila, že ty si niekde aj hovorila takú tú svoju životnú skúsenosť s alkoholom, ak sa nemýlim. Čo to bolo za obdobie? Čo sa stalo? Ono to bolo tak nejak podané v tých médiách, lebo ja som dávala v rámci nejakej otázky alebo niečoho, už si to úplne nepamätám, vyjadrenie na Instagram. Bolo to v rámci korony a to obdobie už bolo ako keby dávno za mnou. Áno. Že nebolo to akože čerstvé pre mňa, takže nejak som sa k tomu neviem ani prečo vyjadrovala, nepamätám si to. A bolo to v médiách podané, že nie, že som mala že problém s alkoholom, ale nejak to podali, že som ako keby abstinent, alebo že nejaký bývalý, ale nechcem povedať, že alkoholik, ale tak nejak to bolo podané. To by som chcela uvieť na prvú mieru. Nie, nebola som, že závislá od alkoholu. Mala som, že problém s alkoholom, keď som bola akože mladšia, by som to nazvala, že to začalo doskoro u mňa. Keď som mala takých, že 15-16, asi všetci tam to nejak začínajú skúšať alkohol a tak. A ja som bola dosť, že party žena. Hej, že dosť som si ulietala na alkohol, ja som vypila, že dosť veľké množstvo alkoholu. Že si vedela asi aj zniesť dosť veľa alkoholu. To bol podľa mňa ten problém hlavne, lebo keby sa to nedeje, tak by som podľa mňa ani toľko vtedy nepila. Problém začal byť tam, keď som začala vlastne byť so skupinou a presne, že showbiznis, party, všetci ťa niekam volajú. Ani to nebolo také, že ti akože ustreli z toho deka, ale skôr, že si to užívaš. Neberieš to ako problém. Lenže ja som teda pila dosť. A hovorím, nebola som od toho závislá, že netriasla som sa, nemala som ešte ako keby abstinenčné príznaky. Ale keď som pila, že tak akože párkrát už do týždňa, a nebolo to, že jedno vínko, hej, že bol to aj tvrdý alkohol, tak som povedala, že asi mám akože s tým problém. Na mene, sama pred sebou si to uznala? Sama pred sebou. Nikto mi to nehovoril, ani si to nikto nevšimal. Vieš, že to bolo stále v rámci, že ja som bola v podstate, že stále veľmi mladá. Všetci to brali tak, že si užívam, ale ja už som vedela, že to není v pohode, že si idem sadnúť cez týždeň sama alebo proste s kamarátkou a vypijem fľašu proste Jacka. Vieš, že není to v pohode. A začala som to sama na sebe tak všímať, že okej, že idem niekam na party a budem sa snažiť nepiť. Že ešte to nebolo tak, že som to úplne strihla, ale že uvidím, že čo to dá a bol to fakt problém. Nebolo to, že ma triaslo, ale teraz, že všetci pijú, všetci ťa ponúkajú. A ja som iba tak skúšala, že čo to dá, keď nebudem večer piť jednu párty a bolo to fakt, že problém. A vtedy som si povedala, že asi akože stačilo, tak som to takže striktne odstrihla a do toho ja som mávala úzkosti už dávno diagnostikované. Takže alkohol určite ešte môžeme podporovať. Určite to vôbec úzkosti. Nebolo teda na to príjemné. Tak som to úplne že strihla a 3 roky som nepila, že ani kvapku. Okay. Bolo to, že
hard, lebo ja som si neodstrihla, že party, do toho som spievala, koncertovala, všade ťa teda všetci núkali, máme na Slovensku nátoru, že určite, však doj si, vieme, a čo a si, však trápna, daj si prosím ťa. A ja som bola taká, že ťažko sa odmietalo, ale podarilo sa, že 3 roky vôbec. Ja som po tých 3 rokoch skúsila, že čo to dá a že či to viem ovládať, či som v nejakom akože štádiu, že hej, bola som závislá a už sa toho fakt nemôžem chytiť, alebo je to v poriadku a zistila som, že už to nepotrebujem. Okay. Že už to nebolo také, že som došla na party a teraz čo budem robiť, že ježiš, musím ísť domov, lebo nedá sa tu vydržať. Bola som úplne v pohode bez toho a teraz doteraz som taká, že vlastne nepijem skoro celý rok, len keď je nejaká svadba, oslava, dojde mi kamoška, je leto, ideme na dovolenku, dám si drink, ale už je to, že drink, dva drinky max, tri, hej, že niekedy je to tak, áno, raz za rok sa opieš na nejakej svadbe, ale není to, že chodím teraz každý víkend sa opíjať niekam do klubov, čo u mňa bola akože úplne prirodzená vec. Okay. Takže toto som chcela v mojom živote, okay, že veľmi super napraviť a myslím si, že sa to chvála Bohu podarilo. Pery máme, alebo ideme si na ne ešte niečo? Ja tak ešte idem, ja som vlastne dala tú kontúrku, takú tú strednú, čo som ti hovorila. Okay, tak kudne si dorob. Ja si robím taký, že line, aby som to úplne že nedokafrala. A ešte keďže sme takto v klinike, tak ešte sa zvyknem pýtať báb, lebo to je klinika Beauty Factory, kde ženy chodívajú na rôzne úpravy, na kyseliny, botoxy, tak je niečo, čo máš na sebe upravené, alebo chcela by si v budúcnosti niečo podstúpiť? Ale samozrejme, ja som mala pery jak papier. Vidíme, že nemám jak papier, ale akože som taká, že snažím sa to držať s mojou lekárkou, takže... A kam chodíš, na akú kliniku? K Mazreku Medical. Áno. Merita, teraz som si dávala prvýkrát vlastne botox. A? Došla, už došli prvé vrásky. Aj. Chcela som taký, že jemný, že nech to iba fakt, že nech sa mi nerobia tie vrásky, nech tomu predídeme. A chodívam si dávať botox, ale to zo zdravotného hľadiska, do žuvacích svalov. Mám bruxizmus, aha, do toho úzkosti a zatínam zuby. Čiže v noci vlastne brusíš zubami, hej? Áno, niekedy nielen v noci, ešte do toho nosím strojček, teraz je to akože viacej fresh. Že mi to akože nebrusí tie zuby, ale moja zubárka by ti porozprávala o mojich blombách, ktoré sú tam 3 dni a jasne, nie sú, alebo sú popraskané. A kvôli tomu, lebo mne vlastne sánka z toho odchádza. A lesk potrebujeme na pery, predsa. Dobre. Predsa lesk. No a teraz je otázka, že ktorý? Máme lesk? Ja si od teba iba tak zoberiem, že na prst. No ja by som navrhovala tento. Ja som tiež do ňa chcela ísť. Dobre, tak poďme do toho v kľude. Aha, on je taký, že dosť strieborná trošku. Takže ideme do Kika. Jo, krásne vonia. Dokonale. Ešte toto je Kiko Milano, ale na to tu je nejaký názov, je to, že číslo 31, 3D Hydra, je trblietavý, neviem, či to je vidno, lebo oni niektoré majú už rovnaké čísla, ale sú vlastne, že netrblietavé. Čiže tento je trblietavý, ja si tie trblietavé kupujem. Takže sme hotovo? Ja by som možno ešte tú linku tam dobla. Dáme, že hnedú linku. Dobre. Od Catrice, ono je to, že na obočie, ale ja používam na linku, lebo ja sa strašne bojím tmavé farby, aby som niečo nepokazila. Tak ja si dám toto Tattoo Liner od Maybelline, hnedú. Takže len taký wink si tam robíme, takú... Áno, ja robím takú, akože na moje oči nikdy neviem, ako mám robiť linku. No inak môžem to naučiť. Dobre. Ja to robím tak nejak, že ako sa zadarí. A ja to potom keď tak rozmažem, že štetcom alebo prstom, že ju potiahnem ako keby... Vidíte? Dobre, pekne, tak dohora si ju nakreslila. Aha, púder som si nedala. To ešte tam môžeme dodebnúť. Na to napríklad ja používam inak túto húbku. Chcela som si objednať takú tú ťapku na prst. Neviem, ako sa to videla volá. Videla som to už niekde. S tým si to ťapkať, lebo ja si to akože nefixujem úplne celé. A ty máš NYX, ty máš vlastne stlačený ten púder, ja ho mám zase takýto práškový. Áno, vlastne transparentný. To isté. Uh-huh. A pod oči klasika T-zóna, hej, aby sme sa nelaskli. Presne tak. A ja si to vlastne iba akože tak vťupkám. Hotovo? Super, poďme sa odfotiť. Vyber telefón, urobíme si fotku na pamiatku. Ďakujem ti veľmi pekne za návštevu, bola si super hostka a ja ti želám, nech sa ti veľmi darí, aby si nemala taký stres z toho koncertu, ktorý ťa čaká, alebo teda z tej šnúry. Určite príde veľa ľudí, tvojich fanúšikov ťa podporiť. Takže len to najlepšie ti želám a dúfam, že sa vidíme niekedy na budúce. Ďakujem, budem veľmi rada, keď ešte niekedy niečo spískame, možno modrý make-up teda. Dobre, ďakujem.